Ahojte, pozrieme sa teraz spolu na kolektívny výklad na september. Leto bolo energeticky naozaj zaujímavé a hlavne teda august, ktorý bol významný tým, že sme mali v auguste na začiatku a na konci dva veľmi silné super splny mesiaca, ktoré nám pomáhali pracovať s emóciami a okrem toho sme mali aj 7 planét retrográdnych, alebo teda ešte stále máme. Takže aj to je veľmi náročné, že sa nám vracajú veci z minulosti a z tohto dôvodu potom sme mohli zažívať rôzne akoby emocionálne až tornádo, pretože mohol byť taký akoby rozpor v niektorých ľuďoch, že ako to, že žijem si tu na nejaký svoj terajší život a zrazu mi do toho zasahujú emócie z minulosti, z minulých vzťahov, z vecí, ktoré akoby už nie sú aktuálne, alebo z vecí, ktoré ešte nie sú aktuálne, v prípade ľudí, ktorí majú vízie a naciťujú budúce udalosti. A to potom môže spôsobovať taký chaos, že tak cítim sa nejako, riešim niečo, ale iba v hlave a v tele a naokolo tá realita tak vôbec nevyzerá. Hej, lebo ešte sa to nestalo, alebo už to odoznelo, že sa to stalo v minulosti. Ale čo sa týka tej emočnej energie, ona je akoby taká bezčasová. Čiže ten august naozaj z nás povyťahoval všelijaké veci. Veľmi sa riešila napríklad hanba, že toto je jedna z tých najnižšie vibrujúcich emócií, ktorá ešte nie je spracovaná a ktorá ľuďom bráni byť naplno sami sebou. Čiže toto je niečo, s čím budeme akoby pokračovať ešte aj v septembri, že tú hanbu, ktorá je hlboko pochovaná niekde vnútri pod nánosom aj iných emócií, ako môže byť hnev, strach alebo vina, tak niekde za tým hlboko je hanba. Hanba za to, kým som alebo kým nie som a myslím si, že by som mal byť. Čiže toto je niečo, čo mnohí ani nechcú vidieť, alebo na chvíľku to pocítia a je to tak nepríjemné, že veľa ľudí od toho akoby hneď odskočí a nechce sa tým zaoberať a potom môžu využívať napríklad spiritualitu ako útek, že chcú sa zaoberať len tým pekným, len láska, svetlo, anieli, jednorožce, srdiečka, obláčiky, ale už nechcú vidieť potom tam tú tmu, tie tiene, tú hanbu, vinu, bolesť, strach a ďalšie veci, hej, ktoré sú takisto prirodzenou súčasťou. Takže preto nám vyšli tieto karty, že daj si pauzu, že trošku zregenerujme, trošku si oddychníme. Znamená to, že potrebujeme akoby načerpať energiu na ďalší posun, ktorý sa nám tu potom chystá, pretože na jeseň sa budú diať veľké veci. Kolektívne aj individuálne. Aké presne to budú, ešte celkom nevieme, ale bude to veľké. Bude sa to týkať celosvetovej ekonomiky, slovenskej ekonomiky, ale aj osobných financií. Takisto bude dôraz na vzťahy a hlavne tie ľúbostné, kde bude dochádzať k zvýšenej miere k rozvodom a zase takisto aj k novým vzťahom. Čiže veľa vecí takých náročných, prelomových sa bude diať a preto potrebujeme mať teraz chvíľku akoby pauzu, kým sa dá, hlavne aspoň v prvej polovici septembra, dokedy je ešte retrográdny Merkur, pretože v tomto období naozaj nie je dobré robiť nejaké výrazné rozhodnutia a zmeny. Zrodenie nového veku oznamuje to, čo som práve povedala, že sa dejú nejaké prípravy na niečo nové, prelomové, takže môžeme očakávať už v septembri, že sa nám trošku objasní jasnejšie, že čo to je, že čo nové môžeme očakávať alebo čo sa bude diať. A tá kňažka, tretia karta, hovorí o zvyšovaní intuície a o potrebe dôverovať svojmu uvedeniu, že nie to, čo druhý hovorí alebo kam druhý smerujú, ale kam mňa to smeruje, že je dôležité dôraz akoby na tú individuálnu cestu. Že jasné, že sme stádovití, jasné, že musíme ísť aj ako kolektív niekam, ale je dôležité, aby aj individuálne sme išli, aby ten kolektív neudusil tú našu individualitu. Takže preto je dôležité dôverovať tej vlastnej akoby intuícii, smerovaniu. To je tá kňažka. A z tohto dôvodu, že treba pracovať viacej s intuíciou, ktorá
sa nám prejavuje napríklad cez synchronicitu alebo cez sny, tak z tohto dôvodu som pripravila pre vás diár, o ktorom si teraz povieme niečo viac. A tu už môžete vidieť prototyp osobného zápisníku, ktorý som pre vás pripravila, ktorý je teraz vo výrobe, potom sa bude dať zakúpiť. Pripravila som ho z toho dôvodu, že potrebujeme si trénovať intuíciu. Každý človek totiž to má intuíciu, ale nie každý ju má rozvinutú a nie každý jej dôveruje. A práve to zapisovanie si a zakresľovanie symbolov, vízií, snov a synchronicity, prípadne náhod, tak podporuje potom tú dôveru, lebo keď sa spätne pozriem, že čo som si tam pozapisovala, tak mi to môže dávať väčší zmysel. V danom momente, keď sa mi napríklad niečo sníva, alebo vidím nejaké čísla, značky, symboly, tvary, farby, nemusím celkom rozumieť, o čo ide. Ale si to zapíšem a potom spätne, keď si to pozerám, čo ja viem, týždeň dozadu, tak zistím, že sa tam buď niečo opakuje, alebo sa tam niečo doplňa, prípadne už sa udialo niečo z toho, čo mi to naznačovalo. Takže takto potom akoby získavame tú dôveru, že aha, tak mala som pri tom takýto pocit, toto sa mi ukázalo a potom z toho vyvstalo, že toto a toto sa udialo. A práve toto my si potrebujeme akoby trénovať. Takže ten osobný zápisník spočíva v tom, že vždycky je tam pripravená dvojstrana, kam si zapíšete dátum a potom si vyplníte kolónky, ktoré tam sú. Nemusíte si vyplňať všetky, iba tie, ktoré chcete alebo potrebujete. Takisto nie je potrebné to robiť každý deň alebo pocitovo, vtedy, kedy si máte tam čo zapísať. Niekedy celý týždeň si možno nič nezapíšete, niekedy budete pracovať, že každý deň, záleží to aj od toho, že aké máme energie kolektívne napríklad, že či sa blíži spln, alebo či máme nejaké retrogrády. Čiže čo si tam napríklad môžete zapisovať. Sú tam otázky ako čo sa mi snívalo v daný deň, čiže zapísať si sny, potom čo som sa napríklad naučila v ten deň, alebo čo som zažila, čo pozitívne ma potešilo, za čo som vďačná, naopak za čo napríklad potrebujem komu čo odpustiť, alebo čo som odpustila, alebo čo som ešte není schopná odpustiť. Alebo čo negatívne som zažila, potrebujem sa z toho vypísať. To je akoby na tej jednej strane. A na druhej strane potom je taký voľný priestor nachystaný na symboly, synchronicity a znaky alebo tvary, farby. Že môžete si tam napríklad zakresliť, že ste videli v ten deň oblak v tvare srdca, v káve napríklad kvetinku a podobne, alebo ešpezetku 777 alebo čísla na hodinkách 1111, že toto všetko akoby si tam človek môže zapisovať a ten prvý moment mu to možno nemusí nič hovoriť, ale potom, keď to bude analyzovať spätne, tak tam môžu naozaj objaviť nejaké hlbšie prepojenia. Takže z tohto dôvodu som vám pripravila takýto zápisník a čaká sa ešte na perá, ktoré k tomu budú takisto vyhotovené, aby ste to mali potom v kope, že zápisník aj s perom. Tie vnútorné strany sú čierno-biele, čiže to necháva priestor pre vás, aby ste mohli pracovať aj s farbami, pretože niekto je taký viac vizuálnejší a tie farby mu takisto môžu dopomôcť. Môže si tam niečo kresliť, zvýrazňovať, počiarkovať, vyfarbovať, čokoľvek, čo bude ten človek potrebovať. Čo sa týka vzťahov, tak vyzerá to tu celkom zaujímavo, pre niektorých možno trochu náročne, pretože 9 pohárov dole hlavou máme určité sklamanie, nenaplnenosť, že očakávame niečo od ľudí druhých, že budú spĺňať nejaké naše očakávania a oni to nesplňa. Môže tam byť problém práve kvôli tomu retrogradnému Merkuru, že bude do polovice ešte septembra a vtedy viazne tá komunikácia, takže môže byť, že akoby fakt niektorí ľudia zažijú sklamanie, ktoré potom ich môže akoby zneistiť a môžu vyplávať tá hanba na povrch alebo nejaké strachy a hlavne sa rieši takisto s tou hanbou spojený aj pocit vlastnej hodnoty. Takže môže niekto akoby zapochybovať potom o vlastnej hodnote, že tak tento človek alebo títo ľudia ma ignorujú, alebo sú takí a takí, cítim sa nepochopený, alebo čokoľvek, hej, a potom začnú o sebe viacej pochybovať. Takže tie vzťahy nám poukážu opäť na naše slabiny
Ďalej tu máme dve mince dole hlavou, čo je akoby odignorovanie výstrahy a práve toho, čo som spomínala aj pri tých zápisníkoch, že nám chodia, každému človeku chodia nejaké nápovedy, že čo sa deje alebo čo sa bude diať. Každý má sny. Aj keď niekto tvrdí, že si ich nepamätá. V momente, kedy sa rozhodnete, že si ich chcete pamätať a chcete si ich zapisovať a budete mať zápisník, či už tento alebo hoci ktorý iný pri sebe, pri posteli, tak si uvedomíte, že si zrazu tie sny začínate pamätať. Naozaj, ono to znie paradoxne, ale keď sa preto rozhodnete úprimne, že chcete, aby vaše podvedomie, nevedomie, ale aj nadvedomie, čiže vyššie a s vami komunikovalo cez sny, tak ono bude. Stačí sa tomu len otvoriť a byť ochotný si to proste zapisovať. Takže akoby veľa ľudí nedá na tieto výstrahy alebo nápovedy, alebo aj na tento výklad, alebo aj na váš osobný výklad, že aj vám tam poviem, že toto, ale akoby to niektorí proste odignorujú a idú si hlavou proti múru. Potom sa budú čudovať, že prečo sa zrazu dejú veci, ktoré sa dejú. Takže tu je akoby také určité ignoránstvo, neochota proste prijať to, čo niekto druhý nám zrkadlí, alebo to, čo sa nám ukazuje, to taká zatvrdnutosť, také ego proste, že nie, že čo toto, ja sa s tým nebudem zaoberať. Nie, že niektorí môžu toto mať v septembri, takéto odmietanie duchovna, alebo spirituality, intuície. A to môže potom spôsobiť rôzne situácie. Bude to mať určite nejaké dôsledky. 4 meče, ktoré tu máme, je akoby potreba zastavenia sa, pauzy, odpojenia sa. Niekto akoby potrebuje ísť do ústrania, zo spoločnosti sa vzdialiť. Pre niektorých to môže znamenať dovolenka, pre niektorých PNK, pre niektorých pobyt v nemocnici dokonca až v extrémnych prípadoch. To môže byť. Ale keďže tu máme vzťahy, že riešime vzťahy, tak v tomto prípade skôr je to akoby, že pauza od vzťahov, že niektorí akoby musia viacej sa sústrediť sami na seba, menej sa venovať partnerovi, niektorí si dajú fakt, že pauzu, že sa dohodnú, že nerozchádzame sa úplne, alebo nerozvádzame sa, ale dávame si určitú pauzu a taký odstup. Niektorí sa tu môžu aj rozísť, pre niektorých tie 4 meče je proste rozchod, ale častokrát ten rozchod býva akoby tiež dočasný, že nie je to ešte úplné ukončenie vzťahu. Takže môže to byť spôsobené opäť tými retrográdami a potrebou liečiť si svoje emocionálne rany, aby sme neboli toxickí pre ďalších ľudí. A toto všetko potom vyústí k tomu, že akoby sme nabrali viacej sily. Máme tu mága a mág je typický tým, že si začína uvedomovať svoju silu, svoj dosah, to, čo vie ovplyvniť, to, čo nevie ovplyvniť a že vie niečo s tým robiť. Takže akoby prestávame sa cítiť bezmocný a prestávame sa cítiť ako obeť, čo sa týka vzťahov, že už nie sme obeťou druhých ľudí, nenechám sa toľko nimi ovplyvňovať, manipulovať. Veľa ľudí teraz ukazuje svoju pravú tvár a niektorí zisťujeme od druhých, že sú napríklad narcistickej povahy, že sú to proste narcisti a že to môže byť dokonca až porucha, že to je až také patologické dokonca. A takíto ľudia sú veľmi, veľmi toxickí. Druhých to potom vyčerpáva. A že akoby už tu je to oslobodenie, že v tom septembri sa rozhodnem, že ja už nenechám túto osobu alebo tieto osoby, aby mi otravovali život a znižovali moju energiu alebo radosť zo života. Lebo takmer každý máme vo svojom okolí niekoho takého, buď v práci, alebo doma, alebo v rámci rodiny, alebo v susedstve. Proste vždycky tam máme nejakú tú otravnú osobu a niekedy je to len také ako na okraji, že nás to veľmi neovplyvňuje a iní sú tým zasiahnutí veľmi silno. A tu bude akoby taká konečne také rozhodnutie a ochota, že idem s týmto niečo robiť. Ten mág, že beriem si svoju silu do vlastných rúk, nenechám sa manipulovať, využívať, zneužívať. To už komu sa chce toto, že nechať sa neustále niekým otravovať. Takže už akoby tí ľudia sa potom postavia na zadné, že pohár pretiekol, koniec, že ja už nevládzem tolerovať fakt nejakú extrémne toxickú osobu vo svojom okolí a idem s tým niečo robiť.
Čiže to bude asi tak ku koncu septembra, takéto rozhodnutie môže padnúť a to samozrejme môže znamenať veľa vecí. Niekto pôjde tou cestou, že bude sa strániť od takýchto osôb a niekto zase, kto nemôže veľmi mať na výber, že tieto osoby stále má v živote alebo bude mať v živote, tak sa rozhodne, že bude pracovať sám na sebe, aby sa viacej ochránil, aby sa nenechal vyciciavať, aby bol silnejší a stabilnejší, aby ho takáto osoba už nemohla len tak vykolajiť. Čo sa týka práce a financií, tu je to tiež zaujímavé na september. Kríž nám symbolizuje určité starosti a preťaženosť a možno aj preto nám tam vychádzali karty, že daj si pauzu, že je tam potreba oddychu, napriek tomu, že sme mali teraz v podstate prázdniny, dovolenky, tak aj tak sa môžu niektorí cítiť preťažení a to nie len z toho bežného každodenného života, ale aj z tých celkových energií, aké sú a budú. Takže tento kríž jednak symbolizuje to, že mám pocit, že ma ťaží niečo, čo musím vyriešiť na poli financií alebo práce, ale zároveň poukazuje aj na to, že môže niekto potom mať problémy s chrbticou, zaseknutia, hlavne teda v krížovej oblasti, ale v podstate celkovo hoci kde celá chrbtica môže byť zasiahnutá a tu vtedy je to odkaz akoby, že treba spomaliť trošku a prehodnotiť možno priority. Ďalej tu máme záhradu, čo je pozitívna karta, pretože hovorí o tom, že naše úsilie má zmysel a že sa to začína pomaličky vyplácať, ale že je stále potrebné sa o tú záhradu starať, aby ďalej všetko kvitlo, rástlo, prinašalo plody, úspech, aby sa nám tam nejaká burina nerozmnožovala alebo nejakí škodcovia. To znamená, že stále zvyšujem akoby svoju kvalifikáciu, rozširujem si obzory, starám sa o to, čo je v mojej kompetencii, že v septembri by sme nemali byť ľahostajní k práci, k nášmu výkonu, ku kvalite práce, ktorú robíme a hlavne teda by sme nemali akoby zaspať na vavrínoch, že pokračujme v tom, čo sme si našliepli, čo sme si rozhodli, že chceme, čo je pre nás dôležité, že akú kvalitu chcem do toho dávať, koľko času, energie a keď nie som ochotný do toho dávať čas a energiu, asi to nie je pre mňa dôležité a asi to nie je tá správna cesta. A ďalej tu máme hada, čo väčšinou prichádza ako taká výstraha, že niekto môže byť prezlečený had, že niekto nemusí byť úprimný s nami, môže nám niekto klamať, zavádzať nás, snažiť sa nás zmanipulovať alebo nejakým spôsobom nás poškodiť. Takže pozor na niektorých buď kolegov, partnerov v biznise alebo klientov. Hej, že môžu sa tu vyskytnúť nejakí špekulanti, ktorí nemusia byť ako nejaká významný problém alebo že by urobili nejakú veľkú škodu, ale skôr je ako také niečo otrávne, že bože, že ešte aj týmto sa tu musím zaoberať, že tento klient tu vymýšľa hore dole, je nerozhodný, nevie čo chce, alebo tento kolega tu tvrdí, že niečo spraví, potom to nespravil, potom to hodí na mňa, potom ja som zadebila. Čiže pozor na toto, pozor na ľudí v okolí, niekto tu môže proste mať takú hadiu energiu nie celkom príjemnú, ale nakoniec to asi všetko dopadne dobre, lebo to slnko, posledná karta je tá najpozitívnejšia, ktorá môže v podstate v tomto balíčku výjsť. To hovorí, že niektoré veci sa na dobre obrátia, že sa niečo rozjasní, vyjasní, čo môže znamenať u niekoho povýšenie, u niekoho odmeny, u niekoho získanie novej práce alebo otvorenie nejakých nových príležitostí. Alebo, čo sa týka financií, tak slnko môže byť výhra, dedičstvo alebo proste nejaké financie navyše, ktoré z nejakého nečakaného smeru môžu prísť, môže to byť dar alebo čokoľvek. Takže v podstate sú tu také tendencie na september, že aj pozitívne, aj negatívne udalosti a že vždycky musíme to všetko filtrovať cez nás, čiže ako ma čo ovplyvňuje, čo to so mnou robí, sledovať to na tele, že toto mi robí dobre, toto mi nerobí dobre a
keď sa cítim preťažený, tak nejakým spôsobom zrelaxovať. U niekoho relax znamená oddych a nečinnosť, nič nerobenie a u niekoho iného to naopak znamená nejaká činnosť, aktivita. Záleží to aj od štýlu práce, že či máte sedavé zamestnanie alebo nie. Pri týchto sedavých zamestnaniach môžu mať ľudia tendenciu výjsť si na prechádzku, viac ísť do prírody, na turistiku, na bicykel alebo nejakú aktivitu, mať ako relax a u niekoho zase, kto maká na stavbe alebo stále sa pohybuje, chodí hore dole, nosí veci alebo niečo montuje, tak takýto zase môžu mať potrebu viacej oddychovať, nehýbať sa, sedieť, ležať a relaxovať. Takže zase každý podľa seba si nájdete ten spôsob, ako dobiť baterky, ako si dať pauzu. Na záver tu máme ešte posolstva. Sú to karty posvetného svetla, transformačné karty pre duchovný rast. Takže vyšlo nám tu jazyk svetla ako prvá karta. Je to o komunikácii, o znovu objavovaní seba samého, čiže komunikácia sám so sebou, so svojím podvedomím, nevedomým, nadvedomým, so svojou dušou, so svojím telom. Zároveň je to komunikácia s vyššími svetmi, s hviezdnymi civilizáciami, s dušami predkov, so sprievodcami, zostupenými majstrami, anielmi, učiteľmi. Čiže toto akoby sa tu prehlbuje. A tá komunikácia sa môže diať, ako som spomínala pri tom diári, cez sny, cez vízie, cez opakujúce sa symboly, cez nejaké náhody, ale aj cez rozhovory s druhými ľuďmi. Na tejto karte máme sprievodkyňu, ktorá symbolizuje 7 sestier, takže je to odkaz aj na Plejády, čiže niektorí ľudia možno budú viacej pracovať s energiou Plejaďanov. A ďalej tam na karte máme kameň Larimar, čiže Larimar bude na september veľmi dôležitý, ktorý podporí jednak prácu s emóciami, ale aj prácu s komunikáciou. Takže táto karta je o tom, že jazyk svetla sa môže prejavovať naozaj rôzne, cez farby, vône, frekvencie, symboly, posvetnú geometriu, sny, vízie, ale aj hudbu, tóny. Alebo u niekoho jazyk svetla môže ísť práve cez slova, cez kúsky textov, ktoré niekde si prečíta, ktoré sa opakujú, alebo cez texty piesní takisto. Čiže ten vesmír s nami komunikuje rôzne a každý si musí nájsť ten svoj spôsob. Je dobré, a to viete, a stále to opakujem, všímať si aj symboliku na kartách. Počas celého výkladu tu máme nejaké delfíny, v pozadí tam máme hviezdu, runy. Čiže tí ľudia, ktorí už trošku vedia s tým pracovať, si môžete ešte hlbšie tam nájsť nejaké symboly. Zaujímavé je, že aj na tej druhej karte máme v pozadí delfíny, takže napriek tomu, že sa nám končí leto, že tá energia akoby delfínov už ide trošku do pozadia, ešte tam bude dôležitá. Môže niekomu pomôcť frekvencia delfínov, pustiť si na internete šum mora, spev delfínov, spev veľrýb, že také tieto hlboké tóny rôzne alebo frekvencie môžu byť pre niekoho veľmi liečivé. Takže opäť zdôrazňujem, všímajte si ešte ďalšiu symboliku, ktorá je na týchto kartách, farby alebo nejaké kombinácie niečoho. Záleží vždycky od toho, čo upúta vašu pozornosť. Niekto si tie delfíny vôbec nevšimne, pretože vôbec nie sú dôležité preňho, ale môže si tam všimnúť na tej druhej karte posvetný priestor, že je tam slon. Hej. Tuto. Ona v rámci oblečenia je taký sformovaný slon, môže to odkazovať na Ganešu. A niekto si ho vôbec nevšimne. Hej. Niekto si všimne zase niečo ďalšie. Čiže skúste, že čo vás na prvý pohľad upúta a tomu sa potom ďalej venovať. Čiže druhá karta, ktorú tu máme, posvetný priestor, je o tom, že prichádzajú akoby šťastné príležitosti, pozitívne výsledky, jasnosť, že sa odstraňujú prekážky, že sa znižuje taký ten odpor,
a mám pocit, že sa nám vyčistila cesta, môžeme sa zase posunúť niekde vpred. Ganeša, ktorý tu je ako ten slon, tak symbolizuje hojnosť, šťastie a odstraňovanie tých prekážok, že keď je Ganeša na našej strane, keď sa nám napríklad častokrát zobrazuje slon, tak je to naozaj šťastné znamenie. Čiže niektorí možno v septembri môžu naozaj zaznamenať zvýšený výskyt symbolu slona, že mraky môžu vyzerať ako slon, v káve zase môže mať niekto usadeninu v tvare slona alebo penu, alebo niečo. Takže keď sa toto deje, tak vždycky je dobré sa naučiť, čo ten daný symbol znamená. Fakt stačí si kliknúť na internet, napísať slon, symbol a už máte tam vysvetlivky. To isté sa týka anielských čísel. 11.11, čo to znamená, alebo 23.23, alebo čokoľvek. Všetko toto už máme na internete, čiže hneď si ja viem zistiť, že aký to je pre mňa odkaz. A kameň, ktorý sa viaže k tejto karte, je turmalín. Takže turmalín ako veľmi ochranný a uzemňujúci kameň môže zase niekomu pomôcť cítiť takú istotu a stabilitu a ochrániť sa od tých toxických energií, buď od ľudí alebo od kolektívnych energií. Čiže čo sa týka tých dvoch kameňov na september, Larimar a turmalín, s niekým môžu rezonovať obidva, s niekým len jeden, s niekým žiadny. Je to opäť podľa toho, čo kto potrebuje riešiť. Ja napríklad ten Larimar úplne veľmi silno naciťujem a navnímavam, že je dôležitý už niekoľko mesiacov a ešte aj bude. A čo sa týka toho turmalínu, tak čoraz viac ľudí si ho pýta, takže tiež budem zvažovať, že či nejaký nezaobstarať aj pre vás. Ja moc s turmalínom nepracujem, ale ak to bude do budúcna dôležité, čo možno bude, tak asi budem musieť aj ja zvážiť, že či ten turmalín nejakým spôsobom nemôže byť vhodný aj pre mňa alebo pre moje okolie. Takže uvidím aj ja. Zatiaľ ten Larimar je u mňa topka, jeden z kameňov na toto obdobie, ale ten turmalín, čo sledujem, tak práve muži akoby ho pýtajú viac a viac, že chcú náramok z turmalínu alebo kúsok turmalínu do vačku. Takže možno, že aj do budúcna toto bude ako ďalší kameň, ktorý nás môže podporiť a ochrániť alebo odstraňovať tie prekážky. Minimálne nám dávať pocit bezpečia a istoty. Takže toľko k výkladu. Ja vám držím palce, alebo držme si palce navzájom, lebo určite ten september nebude jednoduchý, ale bude zaujímavý a úplne iný, ako bol august. Takže pripravte sa na tú zmenu energií a otvorenie možno nejakých príležitostí.